V jednom mojom nedávnom videu som kritizoval Tomáša z Mama ožeňma, že napriek tomu, že má 25 rokov, stále visí na krku jeho mamy. Namiesto toho, aby sa vschopil, postavil sa na svoje vlastné nohy a prestal byť záťažou pre svoju nevládnu mamu, Tomáš vynakladá celú svoju energiu na vyplakávanie v rôznych podcastoch, ako sa čo nedá. Tak videl som teda nároky, čo sa týka materiálne, to je bieda, ako táto doba sa mi vôbec nepáči. Ale nie je to všade tak, ako sú aj pekné krajiny, ale tuto to není, bohužiaľ. Ozaj, ja tebe nenapadlo, že teraz sa zbaliť jak sestra a ísť preč? A prečo si tu? Peňažky, no. Peňažky, no. No, ale tak aj vonku sa dá zarobiť. No, jasne, že sa dá, no ale musím aj výjsť s niečím von, ako aby som zase zaťažoval mamu. Ako aby som zase zaťažoval mamu. A už má dosť so sestrou problém, tak ešte ďalší záťaž, ako tak, čo spraví potom? Naozaj 25 rokov mi ľudia škodili a máme možno aj 50. Fakt na túto krajinu, ako je pekná príroda, super všetko, ľudia ako ktorí, ale čo sa týka tohto systému, čo tu je, to je nepriaznivé podmienky pre mladého, šikovného chlapca, aby sa rozvíjal. Mňa v kuse len každý mi škodil, podceňoval, nikto ma nikdy nepochválil z cudzích ľudí, len rodina. A ešte sa nám otočila chrbtom kvôli sestre. Už ani kamarátov nemám, lebo tí sa mi tiež otočili chrbtom, lebo asi im vadí, možno sa hanbia za mňa, že som v telke. Mama to nemá s nami ľahké, no. Teraz ja som mama ožeňma. Sestra prehrala súd, alkoholik brat jej zomrel. A inak aj pivnica je reálne, ako v Strobe, tam tiež 2,1-2,2 metra, čiže aj tam môžu byť izby. Čiže tam sa dá, akože keby sú peniaze, tam môže byť v pohode takých 12 izieb. No a tak kto to uprace? Aj na penzión by to bolo. No možno aj hej, a kto by to teraz upratoval? A kto by to teraz upratoval? Veď aj kúrenie je celkom drahé, akože to inkaso. No voda, všetko ide. Voda, kúrenie, a tak, akože skadiaľ mám ja mať peniaze, ako mama to má relatívne pekne spravené. Teraz čo, ja mám kde zobrať peniaze, aby som celý dom z mojej výplaty a z maminej prerobil, že všetko, aby to bolo, že level milionár. Ako, kde? To ako tu sú peniaze? Alebo tam? Tak tu sú peniaze. Alebo tam. No ako, tak celý život mi všetci škodil, som si zvykol na, ako to sa už bolo pre mňa, že normál. Naozaj sklamaný som touto dobou, ako každá doba je ťažká, to ja sa nemôžem na dobu vyhovárať. Detko to mal ešte horšie, mu asanovali prvý dom. A ono to prejde, ja tomu verím, ale zatiaľ som veľmi sklamaný, bohužiaľ, no čo mám robiť teraz? Ako vy ste sympatická, no bohužiaľ už ste stará pre mňa. Ďakujem vám. Ale akože keby máte menej, tak vidím, že ste inteligentná, tak my by sme boli dobrí, akože pár, ale viete, vy ste čo, 1 z milióna. Ale asi mám, možno som inak nastavený aj deti, akože so mnou ako neboli kamaráti. Na základnej som nemal ani jedného kamaráta, ani kamarátku. A to také detské vzťahy, to je nič. A na strednej som mal 2, ktorých už nemám. No, tak to je bohový život, bez kamarátov. Potom, ako som toto video zverejnil na Facebooku, tak v komentároch na Facebooku sa ozvalo ďalších 1000 slabochov podobných Tomášovi, ktorých obľúbená obhajoba ich vlastného neúspechu je, že ja by som tiež nemal nič nebyť môjho otca. Napríklad toto, alebo toto, alebo toto, alebo toto. Chápem, že oveľa ľahšie, ako chovať sa ako chlap a postarať sa o svoju rodinu, je ospravedlňovať sa, že to, že si dula je vlastne OK, pretože tí ostatní, ktorým sa darí lepšie ako tebe, to vlastne majú aj tak všetko zadarmo a ty si bohužiaľ proste nemal také šťastie a nemáš s tým čo urobiť. Proste to je tvoj osud. Ale prejdime si teda pár faktov. Od roku 2015, teda cca od mojich 20 rokov, sa živím úplne sám. Filip sa, neviem, či 11 alebo 12 alebo koľko rokov živí úplne sám. A neživím sa žiadnym rodinným biznisom. Môj otec mi pomohol raz v živote nájsť si robotu, keď som mal 19 rokov. A táto robota spočívala v tom, že som 8 hodín denne robil také tie hrebeňové väzby na kalendáre, fotoalbumy, diplomovky a tak ďalej. Bola to otrasná, manuálna, repetitívna, nudná robota za 800 € v hrubom na mesiac. Lenže popri tejto robote som si robil aj programátorský kurz a do necelého roka som sa zamestnal už v inej firme ako programátor a s touto firmou nemal môj otec nič spoločné. Dokonca sa mi zdá, že ten môj vtedajší šéf ani môjho otca nemal moc rád. Takže pochybujem, že moje priezvisko mi v tomto nejak pomohlo. A potom najbližších 8 rokov som robil programátora možno v 10 firmách, z ktorých väčšina boli americké a ľudia, ktorí ma tam zamestnali, netušili, kto je môj otec a moje priezvisko bolo úplne irelevantné. Proste ma zamestnávali a platili mi preto, lebo som bol dobrý a svoju robotu som vykonával kvalitne. No a posledné 2 roky sa živím týmito videami, s ktorými môj otec tiež nemá nič spoločné. A nie je to ani tak, že keď Sulíkov syn začne robiť nejaký obsah na internet, tak hneď bude mať veľa pozorností, pretože ja toto robím 4 roky a z toho asi tak 3 som nemal takmer žiadnu pozornosť. Väčšinu z tohto času som mal pár desiatok platiacich odberateľov
Ale dnes už je ich toľkoto, takže ak viete násobiť, tak vám asi nemusím vysvetľovať, že od nikoho žiadnu finančnú pomoc nepotrebujem. Za druhé, od môjho otca som nikdy nedostal žiadny byt, ani žiadnu inú nehnuteľnosť. Odjak živa, odkedy som sa odsťahoval od mojej mamy, bývam v podnájme, za ktorý si platím normálne regulérnu sumu ako hocikto iný, kto by tam býval. A za tretie, odkedy som sa osamostatnil, teda od svojich cca 20, som si nikdy nevypýtal ani 1 cent od môjho otca či mamy. Ale nie preto, že by to bolo ľahké, nie preto, že by som nemal nikdy finančné problémy, nie preto, že by mi nikdy nevychádzal mesiac a nemal som nejakú existenčnú ťažobu. Ja som toto všetko zažil, dokonca som zažil aj také obdobie, že som robil už programátora u kamoša vo firme a on mal ten svoj office tak, že on si prenajímal časť domu jeho mamy a už mi v ten mesiac nevychádzali peniaze, nemal som ani na jedlo, tak mi tá matka toho môjho kamoša varila obed a to bolo jediné jedlo, ktoré som jedol po dobu asi 2 týždňov. Ja som samozrejme nepriznal, že nemám ani korunu, ale vždycky som došiel do toho ofisu v čase obeda a ona bola taká zlatá, že ma vždycky ponúkla. Ja som bol tak, že však dám si. Tak nonšalantne, ale v duchu som bol taký, že bože, prosím, daj mi jesť. A samozrejme, že keby som došiel domov za rodičmi, tak by mi dali peniaze, keby som povedal, že nemám, lenže ja som to nikdy neurobil kvôli tomu, že proste mi to nepríde správne. Proste vždycky som bol tak nastavený, že sa chcem osamostatniť, že chcem stať na svojich nohách, že nechcem byť od nikoho závislý. A keby dojdem žiadať mojich rodičov o pomoc, cítil by som sa, že som zlyhal. Asi aj preto, že môj otec odišiel z domu v 18 alebo 19 a nikdy mu nejak rodičia nepomohli. A asi som si chcel dokázať, a asi aj jemu, že nie som horší. Moje ego mi to proste nedovolilo a radšej by som umrel od hladu, ako by som si išiel pýtať od mojich rodičov peniaze. Ale dám vám iba takú filozofickú úvahu. A veľa z vás hejterov si myslí, že škodím môjmu otcovi politicky, respektíve teraz už asi ľudia chápu, že sme dva rozdielni ľudia, ale z začiatku som videl veľa komentárov, že nejdem voliť Sulíka kvôli jeho synovi a tak ďalej. A on toto vnímal. Vy si myslíte, že keby mám čokoľvek od neho, keby na mňa má akúkoľvek páku, keby mi platí byt, alebo dáva peniaze, alebo keby bývam v byte, ktorý mi dal on, vy si myslíte, že by som mohol robiť to, čo robím? Vy nevidíte na môjom vystupovaní, že som absolútne nezávislý? To len taká úvaha. Ale na druhej strane, ja vás chápem. Tiež som kedysi so sebou nebol úplne spokojný, napríklad keď som chodil žobrať jedlo od kamošovej mamy a v tom čase, keď som videl niekoho v mojom veku, komu sa darilo, kto bol úspešnejší, tak tiež som si v hlave hľadal také ospravedlnenia. Že jemu sa darí viac preto, lebo to má od rodičov, alebo preto, že mal šťastie, alebo to iba hrá a nedarí sa mu až tak, ako sa tvári. Hľadal som si také rôzne odôvodnenia, že prečo sa ohľadom seba nemám cítiť zle. Že vlastne som super a všetci ostatní, ktorí vyzerajú na pohľad, že sa im darí lepšie, tak to majú nejakou skratkou alebo nejakým podvodom. Proste čokoľvek, aby som sa cítil aspoň o kúsok lepšie ohľadom svojej vlastnej neschopnosti. Takže úplne chápem tých ľudí, keď napíšu, že bez otca by si bol nič, alebo že to sa ti ľahko nahrávajú hejty z bytu tvojho otca. Ja tomu chápem, pretože tiež som bol taký, pretože je ťažké sa zmieriť s tým, že máš 40 rokov, ledva vieš uživiť svoje deti a potom vidíš chlapca o 10 rokov mladšieho, 30-ročného, ktorý vyzerá, že si žije svoj sen, že sa živí niečím, čo ho baví, že zarába dosť peňazí, že býva v peknom byte, že má pekné štúdio alebo kanceláriu, jak to mám nazvať. Viem, že je to nepríjemné a tiež som tam bol, takže tomu chápem. Ale nechápte ma zle. Ja nevravím všetky tieto veci preto, aby som sa obhajoval. Mňa úprimne nezaujíma, čo si tí hejteri myslia o tom, že v koho byte bývam, alebo že odkiaľ mám peniaze. Aj keď to vyzerá ako obhajoba, tak nie je, pretože ja viem, že obhajovať sa nemá zmysel. Hovorí sa, že aj keby si chodil po vode, tak hejteri povedia, že to je preto, že nevieš plávať. A týmto sa riadím, oni si proste vždy niečo nájdú. Takže túto obhajobu nevenujem hejterom. Venujem ju práve naopak, mladým chalanom, ktorí ma majú radi, ktorí radi pozerajú moje videá, ktorí sa chcú niečo naučiť, ktorí ma chcú počúvať, ktorí iba nehľadajú chybičky. A hovorím im to preto, lebo keď sa chceš učiť lietať, musíš sa učiť od orlov, nie od sliepok. Nemôže ti dávať rady do života niekto, kto svoj život sám nemá pevne v rukách. Takže toto intro bolo kvázi taká moja vizitka,
že chalani, odo mňa si rady brať môžete, pretože tiež som bol tam, kde vy, tiež som nič nemal, tiež som to mal ťažké, tiež som bol bez peňazí a dostal som sa až sem. Nevravím, že to je niečo neuveriteľné, ale je to fajn. A rád by som vás tiež videl rásť a prosperovať a žiť život taký, aký chcete, takže by som vám rád dal nejaké rady. Takže toto je 5 rád, ako nebyť Tomášom. Pretože to najhoršie, čím sa môže chlap stať, je Tomáš. Teda uplakaná, sebalútostná nula. Prvá rada. Predovšetkým sa postav na svoje nohy. Tomáš nie je úplne bez plánov či ambícií. Hrá sa s tou jeho 3D tlačiarňou a má sen vybudovať nejakú firmu, ktorá bude toto robiť vo veľkom a bude dodávať tieto 3D tlačené komponenty veľkým firmám vo veľkom. A to je samozrejme úplne legitímny cieľ, úplne legitímny sen. A toto je to, čo ťa teda baví a naplňa. Hej, zatiaľ to z ruky do úst, lebo tak firma není cez noc, ani nikdy nebola. Nepočul som úspešný príbeh, ktorý by bol cez noc. Áno. Takže bude to ešte veľa driny a preto... Problém je, že Tomáš ignoruje tzv. Pyramídu potrieb. Respektíve majú zle nastavenú. V pyramíde potrieb sú úplne na spodnom leveli tzv. Fyziologické potreby. To znamená, že ak je človek hladný, smedný, nemôže dýchať alebo spať, tak nie je schopný riešiť nič iné. Asi si vieš predstaviť, že keby si sa topil a nemohol dýchať, tak sa asi nezamýšľaš nad tým, že aký biznis rozbehnem, ale zamýšľaš sa iba nad tým, že čo mám urobiť, aby som sa mohol nadýchnuť. Takže najprv si musíš vyriešiť svoje fyziologické potreby a až potom môžeš začať riešiť ďalší level, teda zabezpečenie. No a na úplne najvyšších priečkach pyramídy potrieb je sebarealizácia a uznanie. A tu presne leží problém väčšiny mladých ľudí v dnešnej dobe. Mladí ľudia, vrátane Tomáša, prekonali ešte len ten prvý level pyramídy potrieb. Teda majú čo jesť, majú kde spať, môžu dýchať, môžu sa napiť. A to im stačí na to, aby ju celú preskočili a riešili až ten najvyšší level. Sebarealizácia alebo uznanie. Lenže takto to nemá fungovať. Keď máš vyriešené svoje fyziologické potreby, mal by si predovšetkým riešiť svoje zabezpečenie alebo svoje bezpečie. To znamená, že sa musíš najprv postarať o seba, potom o svoju rodinu a až keď nikto z vás neživorí a netrie biedu, môžeš začať riešiť ďalší level. A preto moc nie som zástanca vysokej školy, pretože celý koncept vysokej školy je len o uznaní, o statuse. Väčšina ľudí s vysokou školou zarábajú len o trochu viac ako ľudia bez vysokej školy, takže nie je to úplne o peniazoch. Je to o tom, že ja chcem byť právnik a nie stolár. Ja chcem byť doktor a nie elektrikár. Je to proste statusová vec. A to je úplne v poriadku. Je úplne v poriadku naháňať v živote status a sebarealizovať sa. Ísť za vecami, ktoré keď získáš, tak ostatní ľudia ťa budú uznávať. To je úplne v poriadku. Lenže problém je, že mladí ľudia to riešia ako prvú vec. Nemajú 5 korún, ich nevládna mama a otec sa zodierajú v nejakej fabrike. Oni sú mladí, silní muži, 19-20 roční, ktorí majú silu a potenciál postarať sa o celú rodinu a oni namiesto toho, aby pridali ruku k dielu, aby z nich zobrali tú veľkú časť tej existenčnej ťažoby, trávia celý svoj čas na prednáškach a skúškach. Čítajú si knižky, nezarábajú 5 korún, pretože skôr ako bezpečie, skôr ako zabezpečenie riešia ich status, riešia sebarealizáciu, riešia uznanie. A aj keby tvoji rodičia netreli biedu, ako môžeš žiť s vedomím, že si dospelý, mladý, silný, zdravý muž a chodíš si pýtať vreckové od rodičov? Nie je to extrémne potupné? A je úplne fajn, že chceš byť právnik, chceš byť doktor a tak ďalej. To je úplne v poriadku. Ale je to dôležitejšie ako byť správny chlap, ktorý povie svojej mame: mami, dneska ostan doma, ja zaplatím účty, oddychni si, chod na masáž, na mňa, ja to zaplatím. Ja pôjdem na nákup, tu máš, ja ti dám peniaze. Nie je to oveľa lepšie ako byť právnik? A môžeš byť obidve, ale najprv vyrieš toto, najprv sa postaraj o seba, o svoju rodinu a potom naháňaj ten status. Lebo nič nie je zlé na tom chcieť od života viac, ale nemôžeš chcieť od života viac, keď si ešte ani nesplatil svoj dlh spoločenský. Hlavne dlh svojej rodine. Kedysi to bolo tak, že ľudia sa vzdelávali len vtedy, ak im to časovo sedelo popri ich práci. Môj otec, keď chodil na vysokú, tak mu neposielali rodičia peniaze. Pracoval a učil sa po nociach.
Tak to kedysi fungovalo. Keď ľudia kedysi rozbiehali biznisy, naháňali svoje sny, tak to robili len po robote, ktorá ich živila. To nebolo tak, že Tomáško, tu si buduj svoj 3D tlačiarenský biznis a ja pôjdem nakúpiť. Ja sa o teba postaram, môžeš tu bývať zatiaľ. Dnes sú proste ľudia príliš mäkkí a nedokážu robiť dve veci naraz. Nedokážu aj pracovať, aj študovať. Nedokážu pracovať a popri tom po večeroch riešiť nejaký svoj biznis, budovať nejaký svoj sen. Pretože chcú sa zabávať, chcú ísť na party, chcú ísť s dievčaťom von, chcú si pozrieť mama ožeň ma, chcú ísť na kávu, chcú ísť do trafa. To je úplne v poriadku. Všetko to chcite a všetko to robte, ale predovšetkým, ak si dospelý, zdravý, silný muž, tak sa musíš postaviť na svoje nohy. Ako môžeš sedieť v trafe s dobrým pocitom, objednávať vodky a cítiť sa jak frajer, keď si na to vypýtal od mamky? Však si dospelý chlap. Dnešní chlapci si myslia, že je úplne v poriadku mať 25 a byť nesebestačný, bývať u rodičov, pýtať si peniaze od rodičov a celé si to ospravedlňujú tým, že veď ja študujem, veď to je OK. Není to OK. Nedávno som narazil na jedného progresívneho chlapca. Mám takmer 27 rokov a stále bývam s rodičmi. Šok? Pre mnohých pravdepodobne nie. A máte to mnohí rovnako. Priemerný vek osamostatnenia sa na Slovensku je totiž 31 rokov. Som single a väčšina mojich kamarátov, s ktorými by som mohol bývať, odišli z Prešova, z východného Slovenska a mnohí aj úplne zo Slovenska. Taktiež ceny za nájom sú v Prešove neuveriteľne vysoké. Teda pokiaľ nechcete bývať s cudzými ľuďmi alebo v izbe, ktorá má 4x4 metre. A keď som sa dopytoval na hypotéku ako živnostník s relatívne dobrým príjmom, povedali mi, že by to vyšlo možno na 90 000 eur. A za to si môžem kúpiť možno tak pivnicu alebo garáž. A to ani nehovorím o tom, že mladý človek potrebuje hneď po skončení školy nejaké úspory. Vo väčšine prípadov 20% základu hypotéky. Bohužiaľ, tak si tu žijeme. V podstate celú svoju neschopnosť zvaluje na štát. Býva u rodičov, lebo Fico. Ináč mimochodom tento chlapec je z progresívneho Slovenska, nečakane. Nie kamarát, ty bývaš v 27 u rodičov preto, lebo si 5 rokov od 19 do 24 teda svojho najenergickejšieho, najproduktívnejšieho času v tvojom živote strávil v škole s knižkami. Nezarobil si za ten čas ani cent a už si pár rokov po škole a stále si nula a stále bývaš u rodičov. Takže na čo si tam chodil? Čo ti to dalo? Kde sa odráža to tvoje úžasné vzdelanie? Keď už si 2-3 roky po škole a stále si nula. Keby si tých 5 rokov pracoval namiesto tej školy, už si mohol mať našetrené na tú akontáciu, na hypotéku. Už si mohol dávno bývať preč. Naháňal si nejaký status, nejaké uznanie, nejaký bezcenný titul, namiesto toho, aby si naháňal svoju mužnosť. A toto isté robí Tomáš. Buduje nejaký svoj biznis, z ktorého uvidí prvé normálne peniaze možno o 5 rokov, ak bude mať šťastie. A svoju nevládnu mamu necháva niesť celú ich existenčnú ťažobu na ramenách. A to je jedno, že jej prispievaš. Práško, ty si mladý, silný chlap. Tvoja mama by mala chillovať a doma vypekať. A ne, že si splitujete všetko 50-50, alebo možno 70-30 v tvoj prospech. Teda, že ty platíš menej. To je stará nevládna babka. Rozobratá, zodratá životom. A ty si 25-ročný silný chlap a ty iba prispievaš? Namiesto toho, aby si to ty niesol na ramenách, to nesie na ramenách ona, lebo ty si rozbiehaš svoju 3D tlačiareň. Chod do roboty, chod do 2 robôt. Kedy si chceš nakladať, keď ne teraz? Ja som tiež mal sny. Keď som robil tie hrebeňové väzby, ktorý som chcel byť programátor, mať softverovú firmu, ale ja som chodil do roboty a tento sen som si riešil po robote. Večer som chodil na ten kurz, alebo som si večer niečo programoval. Alebo keď som mal potom neskôr sen robiť tieto videá ako svoju prácu, prvé 2 roky som ešte stále programoval a tieto veci robil po večeroch. A prečo? Lebo som nemal inú možnosť. Lebo keby to tak nerobím, keby to robím jak Tomáš, alebo jak tento PSKár, tak by som umrel od hladu. Pretože pre mňa ísť pýtať nejaké peniaze domov proste nie je možnosť. Nevravím, že by mi nedali, ale proste ja by som v živote takto sám seba nezradil. To proste není možnosť. A tak by si sa mal nastaviť aj ty. Čím skôr vyhodíš zo svojej mysle koncept, že veď pri najhoršom mi rodičia pomôžu, tým skôr sa staneš mužom. Hovorí sa, že pravým mužom sa staneš, až keď ti zomrie otec. A to je podľa mňa pravda. Ale nemusí zomrieť skutočne, fyzicky, ale stačí, keď umrie v tvojej hlave ten koncept, že je to niekto, kto ti vždy kryje chrbát. Zabudni, že existuje. Zabudni, že tvoji rodičia existujú. Mysli na nich len, keď chceš dávať. Ale zabudni, že existujú, keď chceš brať. Ale nerob to pre nich. Aj keď majú peniazy veľa, nerob to pre nich.
Oni to nepotrebujú možno od teba takú pomoc. Rob to pre seba. Najväčší dar, aký môžeš dať sám sebe, je stať sa mužom. Ale nikdy sa nestaneš mužom, keď budú za riťou stať rodičia. Musíš ich proste nechať umrieť. Druhá rada. Život ti nič nedlží. Fyodor Michailovič Dostojevský povedal: videl som mužov, ktorých zlomila basa. Nie preto, že by boli slabí, ale preto, že si mysleli, že život im dlží komfort. Život ti nedlží nič. Utrpenie ťa vyzleče z ilúzií. Ukáže ti, kto naozaj si. Bez masky. A v tom tichu, v tej bolesti nájdeš silu. Skutočnú silu. Takú, ktorú ti nemôže nik vziať. Tak trp vďačne. Vytrvaj s hrdosťou. Pretože ak prežiješ svoje peklo, budeš kráčať týmto svetom nezlomný. Veľa mužov, vrátane Tomáša, si myslí, že život má byť príjemný. Tomáš vyplakáva, že nemá frajerku, že nemá kamarátov, že nemá peniaze, ako by to boli nejaké základné ľudské práva. Na základné som nemal ani jedného kamaráta, ani kamarátku. A to také detské vzťahy, to je nič. A na strednej som mal dvoch, ktorých už nemám. No, tak to je bohový život, bez kamarátov. Lenže život nemá byť šťastný, ani príjemný, ani komfortný. Z evolučného hľadiska to ani nedáva zmysel. Kedy sa muži množia, kedy prosperujú, kedy bojujú, keď sa cítia, že im niečo chýba, keď nie sú spokojní. Naše nikdy nekončiace utrpenie, naša večná nespokojnosť je náš najväčší motor. Keby nás príroda vytvorila tak, aby sme boli furt šťastní a spokojní, tak by sme len čilovali pod stromom a pravdepodobne do pár generácií vymreli. Šťastie je pre ženy a deti. Ak si muž a jediné, čo robíš, je, že hľadáš šťastie a komfort, tak paradoxne budeš ešte nešťastnejší. A toto nie sú moje originálne myšlienky, toto vychádza z Biblie. Napríklad Evangelium podľa Lukáša 9.23. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Toto je parafrázované, čo údajne mal povedať Kristus. A znamená to, že kto chce ísť za mnou, teda za Kristom, znamená, že kto chce žiť zmyselný život. Zaprieť samého seba znamená nerobiť to, na čo máš chuť. Neradiť sa túžbami, neradiť sa emóciami, neradiť sa egom. A vziať každý deň svoj kríž znamená každý deň prijať ťarchu života. Plniť si povinnosti za každú cenu, prestať unikať bolesti a problémom. Proste niesť svoj kríž. V podstate tým chcel Kristus povedať, že jediný spôsob, akým môžeš byť v tomto živote spokojný, je žiť správne a nie naháňať túžby a šťastie a lásku a emócie. Máš si plniť svoje povinnosti, máš si spraviť rodinu, máš sa o ňu postarať, máš byť prínosom pre svojich blízkych a máš niesť ťarchu života na ramenách každý deň. Pretože to je tvoj údel od prírody, od Boha. A príroda ti neodpustí, keď nebudeš robiť to, na čo si bol stvorený. Preto ľudia, keď zarobia milióny a majú taký sen, že idú iba dovolenkovať a piť mojito, tak veľa z nich sa zabije z toho nič nerobenia. Príroda po tebe nechce, aby si bol v kľude. Tvoj mozog je tak nastavený, tvoj mozog je tak postavený, že ak nebudeš robiť to, čo máš, tak upadneš do hroznej depresie. Budeš hrozne nešťastný. Koľko milionárov, slávnych ľudí, ktorí vyzerajú na pohľad, že im nič nechýba. Koľko z nich spáchalo samovraždu? Koľko z nich sa prefetovalo? Príroda ti neodpustí, keď nebudeš žiť správne. Boh ti neodpustí, keď nebudeš žiť správne. Ale odmena za tento ťažký život, správny život, nie je šťastie, ale zmysel. Človek, ktorého život má zmysel, je spokojný, je so sebou spokojný a nepotrebuje šťastie. Ale napriek tomu, zmyselný život so sebou nesie viacej chvíľ šťastia, ako život, v ktorom len naháňaš šťastie. Človek, ktorý celý deň rozmýšľa nad tým, ako sa postarať o svoju rodinu, ako žiť správne, ako odolávať pokušeniu, ako nebyť lenivý. Človek, ktorého cieľ v živote je toto, žiť správne, je šťastnejší ako človek, ktorý rozmýšľa nad tým, že kde ešte nájdem trošku ďalšieho šťastia. Títo ľudia, ktorí hľadajú len pôžitky, rozkoš a šťastie, sú tí najviac nešťastní. Ale ani tí, čo žijú správne, nie sú šťastní, pretože šťastie nemá byť tvoj cieľ. Tvoj cieľ má byť zmysel. Ale tie chvíľky šťastia z času na čas prídu. Väčšinou ako odmena za to, keď urobíš niečo správne. Keď prekonáš svoj strach, keď prekonáš svoju lenivosť, keď preukážeš svoj charakter, väčšinou odmena za to je krátka chvíľka šťastia. Ale nelipni na nej. Život ti nedlží šťastie. Šťastie je len malý bonus, ktorý z času na čas dostaneš. Nečakaj ho od života ako nejaké tvoje základné ľudské právo. Nečakaj lásku, nečakaj šťastie, nečakaj komfort. A ak sa naučíš trpieť, ak sa naučíš vďačne trpieť, ak sa naučíš byť vďačný za bolesť, ak pochopíš, že život je bolesť
život je ťažký a žiadny komfort a šťastie ťa nikde nečakajú, čo ťa môže zastaviť? A toto je podľa mňa to kráľovstvo nebeské, o ktorom sa tak často píše v Biblii. Toto je podľa mňa ten raj. Keď prestaneš potrebovať od života čokoľvek. Keď si absolútne spokojný s tým peklom na zemi. To je podľa mňa ten raj. Takto ja si vysvetľujem Bibliu. A ak budeš žiť správne, tak Boh alebo príroda ťa odmení nikdy nekončiacou spokojnosťou. Tretia rada. Zober robotu do vlastných rúk.